Na zbojnícky chodníček, v krčekoch a v inej obuvi súcej na tanec nás pozvali členovia detského folklórneho súboru Cindruška a súkromnej základnej umeleckej školy. Námetom komponovaného podujatia bolo 300. výročie popravy najznámejšieho slovenského zbojníka Juraja Jánošíka. Prečo ste zvolili práve tento ideový námet? No pretože všetci tento rok žijeme Jánošíkom a 300. výročím vlastne od jeho popravy. Všade v podstate ja v tom folklórnom svete sa s ním stretávam a tiež som chcela vlastne s tým oboznámiť aj naše deti. Takže my už sme začali tieto prípravy v podstate od nejakého januára, pretože však predtým máme vianočný koncert a teraz sme začali túto tematiku aj takým spôsobom, že sme si čítali aj rozprávky. Hovorili sme o tom, že aké tie legendy, aké vlastne ďalej sú tie pesničky, rozprávky o Jánošíkovi a deťom sa to veľmi páčilo, takže to bolo zase také trošku, dá sa povedať, že aj ľahké pre mňa. Program bol syntézou moderného i tradičného ľudového tanca, čo potvrdzuje všestranné tanečné vzdelávanie v súkromnej základnej umeleckej škole. To zjaví čokoľvek o tovarišoch, čo urozenú pani Šardónku medzi Lascom a Východnou prepadli, do nebezpečia života uviedli, Pozvánka pre divákov bola netradičná, pretože pred domom kultúry úradoval Hornoliptovský kurucký regiment. Pred a hop! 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 Jánošíkovskú tradíciu zdramatizovali pracovníci Liptovského múzea v Ružomberku za pomoci folklórneho súboru Liptov a ľudovej hudby folklórneho súboru Váh. Je pomaly koniec školského roka, takže bilancujete. Porovnajte, aký pokrok urobili deti od minulého školského roka. No, deti sú veľmi šikovné, vidíte sami. Ja si myslím, že aj rodičia, všetci to musia vidieť, že ten pokrok je rok čo rok väčší a väčší. Takisto my sme asi stále náročnejší a náročnejší na nich, pretože tiež vlastne už sa snažíme aj o to, aby tie deti čo najviac s hudbou už spievali, naživo spievali. Na výsledkoch vašich detí citeľne sa prejavuje vplyv tanečných pedagógov, odborníkov. No samozrejme, my sme veľmi radi, že máme Simonku Likasovú medzi nami, ktorá nám robí hlavne teda iné regióny, tance z iných regiónov. Dneska to bolo Horehronie, Zuberec z Oravy, no a Podpolanie, takže je to skvelé, že sa deti môžu oboznámiť aj s týmito tancami. Aké vekové kategórie sme videli na javisku? No boli tu deti od 5 rokov do 14. Dnešné tanečné choreografie presvedčili divákov, že folklór má niečo do seba a naozaj nemusí byť popoluškou medzi ostatnými hudobnými žánrami. Eva Zahradníková, Televízia Liptovských rádov.